Priatelia, vítam vás pri ďalšej recenzii a dneska sa pozrieme na taký objektív, ktorý není možno úplne prvá voľba každého z vás, lebo je to dosť neštandardné ohnisko a to je konkrétne 100x400, ale dneska. Potom máme od Sigmy, to znamená 100x400 Contemporary verzia od Sigmy. Hovorím, že nie je to úplne štandardné ohnisko, predsa len málo ktorý z nás, fotografov, naozaj potrebuje pravidelne využívať 400 mm ohnisko. Predsa len 400 mm je naozaj už pomerne dlhá vzdialenosť, keď potrebujete niečo odfotiť, aj keď ste na full frame. Pokiaľ ste na kropovom senzore, tak 400 mm je naozaj veľmi dlhá ohnisková vzdialenosť na takéto, nazvime to štandardné fotenie, predsa len ako portrét fotiť do 400 mm osobou. Ja vám za chvíľu ukážem, že sa to dá, ale od tej osoby ste skoro 6 metrov. Poďme sa teda pozrieť na tento krásny objektív. Toto je teda konkrétne od Sigmy 100x400 s clonou 5 a na konci 6,3. Takže už vieme, že to je variabilná clona. Čo nám to v praxi znamená? V praxi nám to znamená, že podľačas toho, ako budem zoomovať, tak sa mi bude meniť aj clona. Nie len hĺbka ostrosti, ale tým pádom aj clona, čiže aj expozičný trojuholník. Pre nás ako pre fotografov to teda v praxi aj naozaj znamená to, že musím trošku brať do úvahy, lebo 5,0, 5,6, 6,3, to je skoro 1,1 evečko. Ale tento objektív samozrejme to musíme rátať, že bude mať premenlivú clonu. Takisto ako všetky tieto zoomy už v tejto ohniskovej vzdialenosti. Čo je pre mňa veľmi zaujímavé, je predovšetkým to, že je to maličký objektív, čo už nám deklaruje to, že priemer predného filtra je 67 mm, čo je dosť neštandardný priemer predného filtra, ale napriek tomu Sigme sa podarilo tam dostať vlastne všetko, čo sme potrebovali. A poďme sa pozrieť na tie záležitosti. Prvá vec, pozrieme sa na bok. Na boku máme klasické prepínanie autofocus, manual focus a manual override. To znamená, vy on máte teda autofocus, ale viete to prepísať. Potom máte rozsah ostrenia. To znamená od 1,6 metra do 6, od 6 do nekonečná a potom samozrejme full rozsah. 1,6 je teda najbližšia zaostrovacia vzdialenosť tohto objektívu, čo keď si to skombinujete s maximálnou ohniskovou vzdialenosťou 400 mm, tak 1,6 je naozaj celkom dobrý výsledok, že sa im to podarilo konštrukčne urobiť, aby ste dokázali zaostriť na tak blízko. Hovorím, v kombinácii so 400 mm, vy si poviete, že aha, 72 ostrina 1,2. Aha, pozor, 24-70 ostrina na nejakých, ja neviem, 35 cm. OK, ale to je 24-70. Naozaj to, že môžete ostriť na 1,6 metra pri 400 mm je pomerne veľmi dobrý výkon konštruktérov tohto objektívu. Poďme ale ďalej. Prepínanie, optický stabilizátor 1, 2 a vypnutý. Ja si myslím, že dneska je úplne štandard. A potom aj najobľúbenejšia vec na Sigmách. Máte tu custom mody. Custom mod je úplne úžasná vec, lebo vy si to môžete dať, že off, C1 a C2. Pomocou USB doku si nacaknete na svoj objektív a cez počítač si tam nahráte nejaké vlastnosti. Ja napríklad mám takto celkom pravidelne nahraté na tej jednej Sigme, ktorú ja používam 120x300-28, že na C2 mám absolútne najsilnejší stabilizátor a čo najpomalšie a najpresnejšie ostrenie. To znamená, to používam, keď naozaj mám nejakú, nazvime to, že statickú scénu, fotím portréty alebo niečo podobné na 300 mm a viem, že si môžem dovoliť proste, aby mi to ostrilo čo najpomalšie, ale za to potrebujem mať čo najsilnejšiu stabilizáciu. C1 na druhej strane mám urobenú tak, že je čo najslabšia stabilizácia, ale čo najrýchlejšie preostrovanie. Čiže to používam hlavne pri športe, lebo tam predsa len tú stabilizáciu až tak nepotrebujete. To ide skôr iba o to, aby sa vám to nechvelo v hľadačiku. Toľko teda k prepínaniu. Je tu ešte posledný volič, ktorý je tu na boku. Volá sa, že lock. No už nám to teda názov hovorí o tom, že to teda lokuje objektív predtým, aby sa vám takto nevysúval. Čiže keď ho máte v batohu, tak ja odporúčam zalokovať a objektív sa tým pádom nepohne. A ako náhle odlokujete a môžete nádherne fungovať. Toľko teda k takým tým prvým nahliadnutiam toho, ako ten objektív vyzerá z vonkajšku a také tie moje dojmy. Poďme sa pozrieť ale na to, čo je oveľa zaujímavejšie a čo vás oveľa viacej bude zaujímať. A to sú hlavne tie grafy. Grafy ostrosti, vinetácie, nejakého skreslenia. A samozrejme, bez toho by sme tieto neboli. Na tie fotky, ktoré sa mi s tým podarilo nafotiť, aby ste videli, ako sa to dá použiť. Takže poďme na počítaču a poďme si to pozrieť.
Hneď ako prvé si musíme pozrieť samozrejme skreslenie. Čo je to skreslenie? No skreslenie je to, že nejakým spôsobom nám to skresluje ten obraz. Čiže na 100 mm máme trošku podĺžkovitosť 0,3%. Na 200 mm už ideme na 0,9%. Na 300 mm sme na 1,8% a na 400 mm sme na 1,5% podĺžkovitosti. Čo nám to v praxi znamená? V praxi nám to teda znamená, že ten objektív bude trošku tak ako keby skresľovať. Ale zároveň, čo nám to znamená pre nás ako pre fotografov, ktorí vieme, ako to odstraniť. Ako náhle fotím do RAVu, je mi to úplne jedno. Lebo ako náhle tú fotografiu načítam do ľubovoľného programu na spracovanie RAVu, čiže je to Lightroom, Capture One, Canon Digital Photo Professional, už nás to vôbec nezaujíma, lebo automaticky nám vyrovná ten obraz, aby bol krásne rovný. Čiže pre nás ako pre fotografov vlastne je to úplne jedno. Samozrejme, to isté je aj vinetácia. Vinetácia nás dneska už v dnešnej dobe ako fotografov až tak strašne nezaujíma, lebo opäť raz odstraníme ju postprodukčne. To znamená, v tej sekunde, ako ja to načítam do Capture One, Lightroom, Bridge, to úplne jedno do čoho, tak mi to jednoducho automaticky trošku rozjasní tie rohy. Ale aby sme boli korektní, tak tá vinetácia na kraji pri 100 mm je 1,5 a pri 400 mm je to 1,2. Poviete si, 1,2 je veľa. Nie je. Skoro všetky objektívy majú takéto hodnoty vinetácie. To znamená, tu by som sa vôbec nejak nad tým nezamýšľal, či je to tmavé, či to není. Opäť raz, robíte to postprodukčne. Ak fotíte do JPEGu, tak si stačí zapnúť po fotoaparáte odstranenie chyb objektívu a máte vyhraté a nemusíte vôbec nič riešiť. Poďme ale na to, čo nás už naozaj zaujíma. A zaujímajú nás grafy ostrosti, tzv. MTF grafy. Toto sú grafy, ktoré namerali v laboratóriu a merajú tam, koľko vlastne kontrastných bodov vedia rozoznať na fotografii pri rôznych ohniskových vzdialenostiach, pri rôznych clonách. Opäť raz, pre nás sú to veľmi dôležité hodnoty, ktoré naozaj nám určujú to, či je ten objektív kvalitný, alebo teda, či nie je až taký kvalitný. Keď sa pozrieme na to, tak na 100 mm z maximálnej škály 5500 bodov na 50 megapixelovom snímači sa im v strede podarilo namerať 4200 na clone 5,0, 4400 na clone 8 a na clone 11 3900. Keď pôjdeme ďalej, tak na 200 mm, na 5,6 sme na 4280 a na F8 4444. Na 300 mm zase okolo 4200 na clone 6,3 a na tých F8 je to 4400. A na 400 mm, to znamená na najdlhšom ohnisku, máme nameraných tu na krásnych 4000 bodov na F8 4200. Pre nás ako pre fotografov, tieto čísla vlastne znamenajú to, že na plne otvorenej clone tá kresba je naozaj dobrá. Není výborná, není dokonalá, samozrejme nemôžeme to očakávať hlavne pri takýchto ultrazoomoch, ale už iba z tých grafov nám je jasné, že na tej plne otvorenej clone je to dobré. Ako náhle si priclonim na tú clonu F8, tak už sa dostávame do hodnot MTF-kového grafu, to znamená kvality ostrosti, ktorá už naozaj je pre nás ako pre fotografov veľmi zaujímavá, lebo nám dokáže ponúknuť práve tie hodnoty na to, aby sme dokázali bez najmenšieho problému mať dostatok dát. Teraz mi poviete, že maximálna hodnota bola 5500, toto bolo rádovo väčšinou okolo 4200, 4400. Treba si ale uvedomiť, že sa rozprávame o objektíve, ktoré má obrovskú ohniskovú vzdialenosť a zároveň má aj veľký rozsah. 100 až 400 mm je naozaj veľmi veľký rozsah objektívu. Povedzte si úprimne, alebo pozrite si ľubovoľne iný objektív, ktorý má takýto rozsah, tak naozaj tie čísla sa tam hýbu veľmi, veľmi podobne, dokonca niekedy aj výrazne horšie, záleží samozrejme od výrobcu, od modelu a tak ďalej a tak ďalej. Takže, toľko teda k tým laboratórnym testom a poďme sa pozrieť na tie testy, ktoré nám ukázala prax. Laboratórium je vždycky jedna vec, prax je druhá vec, takže poďme sa pozrieť. Ja som teda tento objektív zo sebou zobral na Banskobystrický maratón, ktorý bol pred nejakými x týždňami a nafotil som s tým zopár fotografií v rámci fotiek, čo sme tam robili. Toto sú úplne nedotknuté fotografie, to znamená tak, ako mi vyšli z môjho fotoaparátu, ničím sa nepohlo.
Čo mi umožňuje toto je jedna vec, som na full frame a naozaj vidíte, že z obrovskej vzdialenosti som dokázal bez problémov nafotiť korčuliarov, dokonca by som si dovolil tvrdiť, že som to mal ešte viacej orezať. A to som stále iba na necelých 300 mm. Čiže stále ešte bez problémov by som tam mohol ísť ešte tak nejako, že detailnejšie, že takto nejak skoro na nejakých 400 mm úplne bez najmenšieho problému. Tu nás sa dostávame už na tých 400 mm a vidíte, z jaké obrovské diaľky ja bez najmenšieho problému dokážem takto odfotografovať bežca, ktorý sa blíži na mňa. Tu nás sa dostávame k tomu, naskôr som tam vybral teda túto fotografiu. Ako vidíte, tak táto fotografia v daždi sa nachádzala skorej, to znamená časovo potom nám prestalo pršať, začalo nám svietiť slniečko. A tu je jedna taká zaujímavá vec, ktorú chcem ukázať práve na tú clonu, ktorá je 6,3. Kým tu na sme mali tiež 6,3 a chcel som tam nechať aspoň 1,640, aby som dokázal zmraziť ten pohyb toho bežca, tak keď tam už svietilo slniečko pod večer, bolo to fotené, pokiaľ si dobre pamätám, tu na vidíte okolo 7 večer, tak som sa dostal na ISO 500. Čo je úplne super. Ale ako náhle nám zašlo to slnko a prišiel búrkový mrak, napriek tomu, že to bolo fotené o 6:30, to znamená o pol hodinu skorej, tak sami vidíte, že musel som znížiť expozičný čas na 1,400 a ISO dvihnúť na 1600. Áno, samozrejme, mám ultrasvetelné a ultratmavé objektívy. Kebyže tam chcem zobrať 400-28, ktorá je takáto veľká a váži, ja neviem koľko ani váži a stojí ešte viacej, tak samozrejme nemusel by som klesať s tým ISO-om. Ale tu nám treba zobrať do úvahy práve to, že tá je tam tá svetelnosť. Tá svetelnosť na tej dlhšej strane, tých 6,3, je naozaj už pomerne dosť, nazvieme to, tých tmavších objektívov. Nie je to úplne, že extrémne tmavé, nie je to 7 jednotka o krok viacej. Ale 6,3 už musíte zvážiť, že na tej dlhšej vzdialenosti budete musieť používať ISO 200 naozaj aj za krásneho slnečného dňa pomaly, pokiaľ chcete zanechať krátky expozičný čas, aby ste nerozpohybovali trošku svoj obraz. Tak, a teraz som zobral moju priateľku, išli sme na bicykel, aby som vám ukázal vlastne, čo znamená 400 mm v praxi. 400 mm v praxi znamená to, že ja som bol teraz od nej približne 30 až 40 metrov, opäť raz fotografia priamo z fotoaparátu bez žiadného výrezu. Čiže vidíte, že ideme 400 mm, stále rovnako. Čiže tu máme stále, aby ste mi verili, tu nám máme označenú túto fotografiu a vidíte, že tu som na 400 mm. Postupne som odzumoval, to znamená som na 330 a až na 100. Čiže tu nám vidíte, kde začínala a kde skončila a ja som sa medzi tým absolútne ani nepohol. Ako som vám už vravel, to znamená 100 až na 400 taký univerzál. Je to naozaj veľmi univerzálny objektív pre ľudí, ktorí potrebujú byť ďalej. To znamená, potrebujete ďalej od toho objektu, ktorý fotografujete. Kedy je to výhodné? Presne, fotíte šport. Ja som to teda zobral na Banskobystrický maratón, kde sme boli s mojím tímom fotografovať. A potom museli sme byť ďalej od tých bežcov, aby sa nám nič nestalo, aby sme to dokázali bez najmenších problémov pokryť. A zároveň mal som krásne odpihy od pozadie. Takisto napríklad, keď chodím fotevať golf, tak potrebujem byť strašne ďaleko, aby som tých ľudí nerušil. A práve v tom momente ja potrebujem veľmi dlhé ohnisko, aby som bol ďaleko, aby som nemusel vlastne, aby zvuk uzavierky nerušil ľudí. Áno, poviete mi, zoberieš si R5, R6, tam má tichú uzavierku, môžeš fotiť. Áno, máte pravdu. Lenže napriek tomu už vaša prítomnosť, keď sa človek naozaj sústredí na ten odpal, tak už to, že vy ste pár metrov od nich, naozaj môže toho športovca alebo toho niekoho golfistu vyrušiť koncentrácie. To znamená, naozaj potrebujete extrémne ohniskové vzdialenosti. Poďme sa pozrieť ešte na ten portrét, ktorý sa s tým dá urobiť. Ako som vám rával, dá sa to, ale naozaj musíte byť tých 4, 5, 6 metrov od portretovanej osoby. Takže poďme sa na to pozrieť. Ako vidíte, úplne bez najmenšieho problému som dokázal urobiť portrét na 400 mm. To znamená, tu naozaj vidíte, že som na 400 mm. Vidíte, čo mi to urobilo s pozadím. To pozadie je absolútne potlačené, je tam iba výrez z neho. Je to na tom istom mieste, kde som predtým fotil ten príchod. A pozadie je zliaté, úplne že krásne. Čiže vidíte, že aj so 400 mm objektívom sa dá urobiť portrét. Urobí vám to, že vám krásne zlé je to pozadie. Vy máte iba taký výsek z toho pozadia. A práve to, že ste tak ďaleko a ten objektív sa snaží zaostriť tak blízko, že sa posunie celá optika dopredu a vám to urobí to, že vám to nádherne zleje to pozadie, bude také smooth.
Keď to mám tak zhrnúť, komu by som odporúčil tento krásny objektív? Ja by som tento objektív odporúčil každému hobby fotografovi, ktorý hľadá niečo dlhšie. Fotíte wildlife, fotíte šport, proste naozaj, ja si myslím, že 100 na 400 je jeden taký z tých objektív, ktorý je veľmi využiteľný práve pre športových fotografov a pre, samozrejme, wildlifery potrebujú ešte dlhšie, my športiaci občas tiež. A čo je pre mňa veľmi príjemné, že to je to, že je použiteľný aj na full frame. To znamená, aj na full frame už mi dodáva dostatočne dobré optické dáta, ako ste videli podľa tých MTF-kových grafov, na to, aby ste to dokázali aj profesionálne použiť. Osobne si myslím, že napríklad nejaké svadby alebo portréty, toto nebude prvá voľba, po ktorej siahnete. Ale presne, športovci, vidíte, Banskobystrický maratón, golf, ja neviem, triatlón, keď potrebujete nafotiť z druhého brehu, ako skáču do vody. Toto je presne tá voľba, ktorú vy potrebujete, lebo potrebujete byť strašne ďaleko a mať obrovské približenie. A povedzme si úprimne, až tak nám tam nevadí to, že je to tmavšie. Takže za mňa naozaj Sigma 100x400 Contemporary verzia, to znamená tu s tým nové, s tým C-čkom, to je niečo ako art, akurát v tom pre tých, oni to nazvali, že pre bežných užívateľov, to znamená to nový dizajn. Je to utesnené, je to všetko, čo by to malo mať. Ja si nemôžem dovoliť vytknúť tomu objektívu absolútne nič. Za tú cenu, za tú váhu, za tú ostrosť, za tú rýchlosť zostrenia. Toto je objektív, ktorému naozaj nemôžem nič vytknúť. Iba to, že není v mojom batohu. Ja pevne dúfam, že vám táto recenzia pomohla v rozhodovaní sa ohľadom tohto objektívu, alebo minimálne to, že ste sa dozvedeli, že niečo takéto nádherné existuje a ja som vám dal teraz chrobáka do hlavy, že možno niekedy v budúcnosti si na mňa spomeniete a siahnete práve po tomto. Ja si dovolím tvrdiť, že veľmi dobrom objektíve.